Nachádzame sa v múzeu Martina Benku. Je to špeciálne múzeum aj svojim vývinom a vôbec svojim vznikom, nakoľko v tomto objekte žil a tvoril Martin Benka od roku 1959 do roku 1971. Martin Benka patrí k najvýznamnejším slovenským maliarom. Narodil sa v roku 1888 v Kiripolci, v obci na Záhorí, ktorá neskôr bola premenovaná na Kostolište. Výtvarný talent prejavoval už v detstve, avšak materiálne podmienky jeho rodiny mu nedovolili, aby študoval výtvarné umenie, preto sa najskôr vyučil za maliara natierača a po tých učňovských rokoch v Hodoníne odišiel do Viedne, kde sa živil touto prácou. Žili tu jeho traja súrodenci, takže asi aj preto si vybral práve Viedeň a to obdobie pôsobenia vo Viedni bolo pre neho veľmi dôležité aj kvôli tomu, že tu navštevoval obrazárne, dostal sa do ateliéru českého maliara Emanuela Neumanna, kde maľoval kopie diel starých majstrov, tvoril svoje vlastné originálne diela. Práve v tomto ateliéri ho objavil český redaktor, národovec, podporovateľ mladých talentovaných umelcov Jan Jozef Langner, ktorý Benkovi sprostredkoval štúdium u českého krajinára, významného impresionistu Alojza Kalvodu. V roku 1909 Benka sa presťahoval z Viedne do Prahy a teda v ateliéri Alojza Kalvodu študoval do roku 1914. V roku 1914 sa osamostatnil, založil si vlastný ateliér, avšak v nepriaznivom čase Prvej svetovej vojny zaznamenal vlastne také pre ňoho najvýznamnejšie tvorivé obdobie. Po vzniku Československa obrátil všetky svoje maliarské ambície na Slovensko, vstúpil aj organizačne, najmä do umeleckých spolkov, bol spoluzakladateľom napríklad Spolku slovenských umelcov, patril medzi prvých členov umeleckého odboru alebo výtvarného odboru Matice slovenskej. Svojou maliarskou tvorbou položil základy slovenskej výtvarnej moderny. Vedel, že Slovensku chýba maliar, ktorý by ospieval krajinu, heroizoval človeka, monumentalizoval a veľmi malebne zachytil slovenskú krajinu a preto sa vlastne túto chýbajúcu medzeru v histórii slovenského umenia rozhodol zaplniť práve on a takto položil aj základy slovenského národného mýtu. Najinšpiratívnejší región, najmä v 30. rokoch, kedy jeho tvorba vrcholila, bol Liptov. Liptovská krajina mu poskytovala najviac maliarských inšpirácií podľa jeho vlastných slov. Zatiaľ, čo na Hore Hroní objavil zaujímavé typy mužov a žien, ako to on sám pomenoval. Dokáže ľudí tak pohľadiť po duši práve tým, že sa snažil zachytiť niečo, čo vnímame možno viac pocitmi ako zmyslami, niečo, čo nám je tak vnútorne blízke, snažil sa vyextrahovať lásku, dá sa povedať, k svojej rodnej krajine. Po vstupnom vestibule sú inštalované obrazy z raného obdobia tvorby Martina Benku, sú poznamenané rukopisom jeho učiteľa, impresionistu Alojza Kalvodu. Na schodisku je inštalovaná kolekcia krojových štúdií, ktoré Benka tvoril v 30. a 40. rokoch 20. storočia. Uvedomoval si, že ten ľudový kroj sa pomaličky stráca z každodenného života aj v tých odľahlejších regiónoch Slovenska, alebo že sa veľmi premieňa pod vplyvom lacných priemyselne vyrábaných materiálov, tak sa usiloval ešte namaľovať to, čo sa namaľovať dalo. On bol človek veľmi precízny, veľmi dôkladný, takže ku každej namaľovanej postave si zapísal, koho maľoval, kde maľoval, kedy maľoval. A na niektorých štúdiách nájdeme aj poznámku, že ako vyzeral starší kroj, ako ten, ktorý teda maľoval on.
ateliér, dá sa povedať, že korunuje cyklus obrazov Strážkyňa a ochrancovia Slovenska, ktorý Benka tvoril od roku 1940 do roku 1942. Mužské postavy odete v ľudových krojoch reprezentujú vždy nejaký región, ktorého sú strážcami, a tie ženské postavy majú zase takú symbolickú ochrannú funkciu, napríklad ochrankyňa tvorivej práce, ochrankyňa liturgie, ochrankyňa spevu, ochrankyňa darov zeme. V roku 1939 po rozdelení Československa sa rozhodol, teda, že odíde z Prahy, hľadal ateliér na Slovensku, skúšal v Bratislave, skúšal v Malackách a nakoniec vlastne dostal pozitívnu odpoveď z Martina, kde sa práve uvoľnil jeden byt s ateliérom, vlastne to na tej istej ulici, kde stojí aj dnešné múzeum Martina Benku. V tom prenajatom ateliéri žil až do roku 1959, keď sa presťahoval sem do tohto objektu. Budova Múzea Martina Benku bola postavená v rokoch 1957 až 58 a bola to vlastne účelová stavba pre potreby umelca, v ktorej sa rátalo teda nielen s jeho súkromnými priestormi, ale aj s ateliérom, kde tvoril. Martin Benka krátko po nasťahovaní sa sem daroval celý svoj majetok štátu. V roku 1960 darovacou zmluvou daroval všetky svoje najvýznamnejšie diela, kresby, korešpondenciu, knižnicu, a v roku 1969 testamentom odkázal štátu celý svoj majetok, aj finančnú hotovosť, ktorú teda mal pôvodne pripravenú na stavbu ateliéru. A z tej finančnej hotovosti sa až do súčasnosti každý rok udeľujú ceny Martina Benku začínajúcemu výtvarnému umelcovi, začínajúcemu teoretikovi umenia, etablovanému umelcovi a etablovanému teoretikovi umenia. A ten akt odovzdávania cien sa odohráva práve v tomto ateliéri múzea a je spojený s takým komorným hudobnoslovným podujatím, ktorým si zároveň pripomíname aj narodeniny Martina Benku. A teda ľudia veľmi oceňujú aj to gesto Martina Benku, že všetko daroval štátu, nakoľko chcel, aby to naozaj patrilo všetkým, aby to bolo na dosah všetkým, aby to ľudia mohli obdivovať. Myslím si, že to je dnes, v dnešnej dobe veľmi také nezvyčajné gesto, takže to ľudí mimoriadne teší.